Tak samozrejme som veľmi rád za dnešné víťazstvo. Myslím si, že úrovňou veľmi dobrý zápas. Videli sme tam nasadenie, bolo tam veľmi dobré súboje, čo sa týka akoby v vnútornom priestore, čo sa týka Krušiča, veľmi dobre zvádzala súboje s našimi pivotmi. My sme na tomto momente mali dosť veľký problém práve s dvojicou Fešter Krušič, kedy sme si nedokázali poradiť s pick and rollem. V prvej časti sme nechali veľký priestor Lukášovi v momente postavenia clony a sme nedokázali zastaviť jeho pohyb našim pivotom a tým pádom on dokázal vytvárať strelecké pozície pre ostatných hráčov. Čo sa týka druhej poloviny zápasu, myslím si, že tam sme dokázali v určitej časti akoby to zastaviť, ale v tých rozhodujúcich momentoch zase Lukáš práve v spolupráci s Krušičom dokázali, čo sa týka pick and roll, vytvárať dobré pozície. Tým pádom napichovali obranu a dovolili sme v poslednej štvrtine asi tri otvorené pozície spoza trojkového bloka, ktorý domáci tým premenil a tým pádom ten zápas bol až do konca zdramatizovaný. My sme tam urobili akoby taktickú chybu v momente, kedy sme mali faulovať situáciu Nikoliča, kedy vystrel za 3 body, sme nedokázali pokryť a tým pádom sme zdramatizovali záver. Mali sme našťastie zase Ela Sandersa, ktorý už asi tretíkrát v vzdálených zápasov tento zápas rozhodol a myslím si, že sme boli v tomto smere šťastným tímom. Okay, first congratulations to coach, to his team. Tonight we saw a very good game on both sides. On the beginning we have some problems, low post defense. Then this continue in second half we have against their press, man to man. But when later we adapt, I'll be just shortly about comments to this game. On the end, Pardubice showed that they have quality, they have experience, they know how to win this tight game. And then some things before in 2 minutes before ending the game, some things happen we cannot, of course, influence. I just feel bad, and our guys are disappointing. Because how we lost in the end. Even the last offense when Pardubice have, but they don't stick how to cover this last offense. Okay, and of course they scored the last seconds and the game was finished like the first game when was here. We not just to work hard to believe in our system, because now almost 3 weeks we play really good. We are in good shape, but we have to